Ahojte, vítajte na farme pod Grapami. Ako vidíte, máme tu parádny bordel. Akorát sa ma tu upratuje. Ak sa vám bude naše video páčiť, nezabudnite nám dať like, komentovať a odoberať náš kanál. Ďakujeme. No. A tu sa nám pripravuje plocha. Navážala sa hlina, ešte sa vozí, dajú sa palety a naše zajačince sa vlastne presunú sem na tieto palety a obratia sa chrbtom kvôli slnku, lebo v lete na nich strašne tu svieti slnko, palí, horúco im je. Sa pozrieme, tu máme spravenú braničku. Sa nám pasú kačičky. Pomaly sa nám kopa hliny vypratáva. No, a ja idem dať Cezarovi, našemu capkovi. Vidíte, čierne uhlie, lebo ho preháňa. Ideme k nemu. Už nám niečo napršalo, vodičky, budeme zalievať rastlinky vo foliovniku. Naša krásavica sa chce hladkať, že? Tuto nám pozne. Čo, Zuzka, čo? Cezarovi už sme dali čierne uhlie. Na ňa to aspoň nevidno, lebo je čierny. Vidíme, či mu to zaperie. Ráno dostal sodu bikarbonu, teraz čierne uhlie, uvidíme. Kakaoko. Poj ku mne. Poj ku mne. Moje klasne. Rád sa hladkom, rád. A trnka ma už otravuje, jasné. Moja opička. Táto moja opička ma tu otravuje, že? Už ma to tu otravuje. Krošovica. Maminka budúca. Ej, trnka, nie. Telefon nie. Маленька. Где татинка? На днеска сум робила овчий камемберт. Засе. С
sliniečka od našej Evičky. A kozy sír čerstvý. Ja som hladkať kolosovce. Ja sa pohladkáš sama, ty si jak mačka. A kozy sír od Zuzky a od Miky, mnečka. Ty čo si taký mokrý? Čo si taký mokrý? Anciačko. No všetci skákate, všetci. Hopa, hopa. Dva ja na jednu. To je náš umečanec, ktorý každé ráno mečí, keď dojíme se. Teba pohľadkáme? Aj teba pohľadkáme? Blazinkovia dvaja. Hlavu jesť každého. No, čo? Čo odhlavujesť? To je celý tata. Ale no, Zuzka. Ty sa chováš ako cap? Cezar by sa mal chovať ako cap. Naše kozlata ohryzajú naše ovce. Teda toto, pozrite sa, však sú ohryzané. Toto tiež. Čo ich ohryzáte? Čo vám na nich chutí? Na tých ovečkách našich, na tej srsti. A hlavne od Juliusa a od Evky. A už sa napíti. Chutila? A ďalší pije. Chlapisko. Počkajte, ako budete hore vystrajať, behať na paši. Tam budete mať miesta a travičky. Tak tu sa nám robí ďalší ovčí kamembert. A tu máme kozy syreček čerstvý. Tu máme kozo ovčiu šinčicu.
kameniny i podkladané. Zapena na dierkach. Akurát sa mi som vystihla milicu, keď vyšla von z vajíčiek. A toto pozriem vajíčka. A už počujem, ako tam pípkajú a ťukajú. A zajtra sa majú kľuť. Možno už dneska budú, lebo tam pípkajú krásne. Zakrieme. To mám akože aj rovno podľa toho stola, doska je rovná, no. Ak trošku, Mišo, jednu druhú stranu, čo by to chytlo, ja to obrusím potom a natrem, vieš, že nie. Včera som sa díval z Vácentrume, no, pod lipu, 50 eur, kukla. 49 a nejaké drobné. Ja som tu to kupoval, nečo? Parkside mali zváračku teraz v v Kauflande do 100 eur. Neviem, či aj s kádľami asi. Nemám... Počkaj, donesem, hej, nech. Nech ti donesem. Či idem to natrieť? Neviem, kým budeme... Kým začince prenieseme? Ale budeme na to dávať pletivo, nie? Ale keď dáme začiť, tak hodinku by mohlo byť suché. A? Je fajné, teplé teraz suché, vieš? Tak to môžem ja natrieť, jak chceš. Toto len ja, aj potom tie zváry okolo, hej? Mhm, dobre. Aj tam tú trúbku, aj vnútri. Mhm. Tenka, hej? Mhm. Tu aj zvenku. Mhm, dobre. Idem na to. Natreté, dneska sa strieda, dáš za slnkom. Kuričku na to si zniesla vajíčko. Musím sa pozrieť. A ty si zniesla, ukáž. Áno, máme tu dve vajíčka. Dobre, napoj. Už sa nám to stiahuje. Dobre, len tam je diera. Takže to máme hotové z tejto strany.
Parádne. Teraz sa opravuje cereček kačerovi. Padajú krupky. Krupky padajú. Ja si tu kopem hninu. Aby som ešte tam okolo pletivka vonkajšej strany vysúkačky teraz. Tak nám tam včera prešli, tak to chcem ešte obsúpať. Brďo. Riadne sa rozsypalo. No, že to tam ešte zozadu zabedni. Aby im tam cez zimu nekučalo. A už to prestalo. Za chvíľu bude zase slnečko svietiť. Takže zasypané. Až hore. Viem, že už nepodlezu. Dole. A tu sa to krásne zavedňuje. Funguje. Super.